Motoko aj s dragom Michala Kovanca zo Žiliny. To je robot, ktorý je v súčasnosti vo vedení s časom 52 sekúnd. A teda uvidíme, či sa mu podarí ešte zlepšiť, ale každopádne by sme radi videli, že dojde do cieľa. Teda v prvom kole mal o niečo vyšší čas, lebo sa 3-krát zatočil v tejto slučke. Uvidíme, ako mu to pôjde teraz. Hlavne teda toto všetko zvládol a teraz vlastne nastáva ten kľúčový okamih. Dobre, zvládol ho, takže zdá sa, že si ešte vylepší ten čas. Zatiaľ 30 sekúnd. Je dosť možné, že sa dívame na víťaza vlastne. 40 sekúnd.